Ahojte, takže v dnešnom videu si povieme niečo o hypertrofii, teda o svalovom raste, nejaké rady a tipy. Hypertrofia je vlastne rast tkanív alebo orgánov, ktoré rozdelíme na dve kategórie. Prvá je myofibriálna a druhá je sarkoplazmatická. Každé svalové tkanivo obsahuje proteíny, ktoré sú schopné stiahnuť alebo uvoľniť sval. Pri hypertrofii dochádza vlastne k zväčšeniu počtu týchto buniek, čo má potom za efekt, že dokážeme vyvinúť väčšiu silu vo svaloch. Sarkoplazma je vlastne látka, ktorá vytvára priestor medzi myofibrilami a pri hypertrofii teda prichádza k zväčšeniu tejto sarkoplazmy, čo má za efekt, že sval naberá na objeme a tým pádom sa zväčšuje. Tréningom vo fitku sa vlastne snažíme o progressive overload, čo je vlastne progresívne preťaženie. Z dlhodobého hľadiska alebo horizontu je to tréning a my neustále navyšujeme buď počet opakovaní alebo zvyšujeme váhu, či neustále prichádzajú nové podnety pre rast svalovej. Takže najdôležitejšie je vedieť, že neexistuje jeden zázračný tréning alebo tréningový plán, ktorým by všetkým vyhovoval, čiže je dobré nájsť si buď trénera alebo zostaviť si taký tréningový plán, ktorý nám bude vyhovovať. Druhá vec je, že je veľmi dôležité, aby nás ten tréning bavil, aby sme z neho mali radosť a videli, že na ňom dokážeme získavať a budovať výsledky. Aby sme maximalizovali svalový rast, potrebujeme v prvom rade tvrdo cvičiť, zdravo jesť a kvalitne spať.